Zdravím všetkých, tu je Vlad Portos a máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Kerbal Space Program. Troška návratku koreňom. Teraz vyšla aj nová verzia, ale takto, nová verzia pre Xbox a PlayStation, tuším, pre konzoly čisto. Čiže všade, kde reklamujú teraz, že nový Kerbal Space Program, tak sa vlastne pre PCčkárov nič nezmenilo. Máme stále verziu 1, 3, 1 a také drobné. Budeme hrať pre tých, teda čo prišli teraz ku Kerbal Space Programu, alebo ešte nevideli tie moje predchádzajúce série, ideme hrať normálne kariéru, ale budeme mať zapnuté módy pre viacej experimentov. To, ktoré módy mám zapnuté, keby ste chceli hrať podobne ako ja, alebo si vás pozrieť list módov, ktoré spolupracujú viac menej spolu, tak malo by sa vám tu za chvíľku ukázať taký obrázok, čo mám všetko odškrtnuté. Ide to komplet cez CKAN, to je program na inštalovanie a manažovanie módov pre Kerbal Space Program. Linku na tento program budete mať v popise videa, samozrejme, hneď prvú. A pod tým bude ešte aj ten zoznam, napíšem to tam ručne, tých módov, ktoré mám odškrtnuté a nainštalované cez ten CKAN. Že nič iné som tam ručne nedával, mal by to každý zvládnuť, kto bude chceť si tam nahodiť tie moduly. Ten CKAN, to si stiahnete, pustíte, to jedno exečko, malo by to samé zdetekovať, kde máte Kerbal program nainštalovaný, pokiaľ teda nemáte Steam verziu, tak by to, tak nie som si tým 100% istý, tie nesteamové verzie, ale určite tam je možnosť ukázať mu, že kde máte nahratý Kerbal, on si potom stiahne sám list pluginov, tam si odklikáte, čo chcete, dáte apply a ono vám to tam nahodí. Čo sa môže ale stať je, že je to troška také temperamentné, niekedy tomu blbne SSL kľúč a nestiahne ten modul, napíše, že nejde niečo, že HTTPS certifikát chýba, alebo ja neviem, nejaká taká blbosť, už sa mi to párkrát stalo, tak som musel veľmi počkať jeden deň alebo tak, alebo si potom môžete ísť na to, je tam vždycky linka pri tom plugine, môžete ísť na tú linku, na to fórum a nainštalovať si to ručne, pokiaľ sa vám nechce čakať, predsa len čakať deň, kým začne fungovať nejaký plugin, je dosť blbé. Takže poďme priamo do hry, dáme si start game, dáme si novú hru, kariéra, dali som si tú svoju vlastnú vlajku a dáme si, že YouTube, aby som vedel, že o čo sa jedná. Všetko ostatné je options na normál, dáme štart a začíname v podstate úplne od začiatku, aby sme dostali nejaký science. Stále som pozeral som nejaký preklad pre túto hru, ale zatiaľ dosť sa iba o tom diskutuje a nevidel som nič, nejakú funkčnú slovenčinu alebo češtinu tejto hry. Niekto sa to snažil prekladať, ale neviem, v akom je to stave. Pokiaľ náhodou má niekto viacej informácií, kľudne mi napíšte do komentárov, budem sa to snažiť tam implementovať, pokiaľ niečo také existuje. Pozerám, že pribudli mi nové okná. Scansat, s tým som sa teraz nehral. A taktiež Contract Plus, to by malo byť na manažovanie kontraktov, aby sme mohli brať kontrakty, keď sme už napríklad v polke misií a povedzme, že chceme urobili sme nejaký kontrakt a už by sme mohli skončiť, ale ešte máme treba jednu nádrž paliva a chceme ísť niekam ďalej, tak môžeme zobrať ďalší kontrakt a splniť ho ešte s tou loďou, čo máme. Čo je celkom užitočné. A som myslím, že to tak funguje. Potom tu máme aktívne kontrakty. Tu môžeme, nemusíme chodiť sem do tohto mission control. Budem to vysvetľovať aj tak troška od začiatku, že čo je čo, aby sme vedeli. To si môžeme akceptovať kontrakty, to je celkom fajn, to sa mi páči. Možno to budeme používať neskôr. No, takže, kde vás to hodilo? Hodilo vás to do riadiaceho centra našich kerbíkov. Kerbíci sú takí zelení astronauti a astronautky, pretože pribudli aj baby, ktorí nám slúžia na testovanie vlastne vesmírneho programu ich. Pozrieme sa, no to snáď mapu, ale musíme ísť do tracking station. Toto je naša planetka Kerbal, alebo Kerbín. Kerbal je ich hviezda, ktorú obiehajú. A čo nás najbližšie zaujíma sú, je Moon, to je vlastne mesiac, a mesiac číslo 2 je Minmus. Tieto dva mesiace majú rôzne parametre, gravitácie, veľkosti a tak ďalej.
ale zo začiatku budeme zatiaľ sa držať dosť pri zemi. Keby niekoho zaujímalo, že kde je to riadiace centrum, odkiaľ štartujete na tejto zeme guli, tak treba si niečo pozrieť, takto to vypadá jak troška jak Afrika. To je to takto, že púšť, hory, voda, Afrika a tunak. Na tomto cípe, to je takéto šedé, viac sa zoomnúť už nedá, tu sú hory a tento cíp je vlastne odkiaľ štartujete, keby ste náhodou chceli pristávať na tom istom mieste. Pokiaľ budete na tmavej strane, to absolútne nebudete vidieť, takže veľa šťastia. Ideme odtiaľ to preč. No, predstavíme si naše riadiace centrum, čo máme k dispozícii. Máme tu náš VAB, to je Vehicle Assembly Building, tam sa budú stavať tie rakety. Keď budete mať postavenú raketu, odtiaľ sa presunie na launchpad, to je v podstate miesto, odkiaľ bude raketa štartovať smerom hore, alebo do strany a do zeme, to záleží na vás. Ďalšia z budov, ktoré tu máme, je Tracking Station. Táto budova nám slúži na prezeranie mapy, v podstate celého solárneho systému, a taktiež budete tam vidieť, ktoré lety sú práve aktívne, môžete sa prepnúť tak priamo do tej lode a podobne. Uvidíte počas hrania, že jak sa to bude používať. Ďalej tu máme Spaceplane Hangar, to je v podstate hangár na lietadlá. Tam si môžete, podobne to funguje ako táto budova na rakety, len táto budova na rakety stávate všetko vertikálne, čiže smerom v podstate ako keby ste robili raketu, klasicky. A Spaceplane Hangar funguje v podstate identicky, akurát horizontálne, pretože staváte lietadlá. Súčiastky medzi týmito budovami sú absolútne rovnaké, čiže môžete postaviť raketu aj tunak, akurát, že keď dáte štartovať tú raketu, tak bude štartovať z normálnej pristávacej dráhy, alebo teda štartovacej dráhy, ktorá je vlastne tunak runway. Máme tu potom budovu číslo 3, ktorá je veľce dôležitá, a to je Research and Development. Táto budova má na starosti vašu technológiu, ktorú budete mať dostupnú v týchto vašich konštrukčných budovách. Tu si kupujete za vody, za science, a tie získavate samozrejme, keď plníte misie alebo robíte nejaký rekord, napríklad, že dostali ste sa do výšky, ja neviem, kilometer, dostanete za to nejaké peniažky, science a potom reputácia. Peniaze máte tu, je 25 000 kerbo, ako odmocnina, 25 000 odmocnín, kerbo dolárov, povedzme, potom samozrejme reputácia, tu ide keď do zeleného, tak je to samozrejme lepšie, smerom opačne je to horšie. Reputáciu dostávate za splnenie misie, za tie rekordy, všetko, čo urobíte, pozitívne. Samozrejme, keď rozplácnete kerbíka o zem a dorazíte ho, že je fakt po ňom, tak dostanete, idete s reputáciou zase smerom dole. A posledná teda hodnota sú science body. Ako som vravel, získavate to robením výskumov, misií a tak ďalej. No a tie body potom môžete míňať v tomto Tech 3. Doporučujem každému začínať, keď máte Kerbal Space Program, ísť cez tento career mode, pretože vás to zoznámi s týmito súčiastkami pekne postupne. Nevyprtne to na vás 300 súčiastok, kde nebudete vedieť, čo je na čo, ale vás to pekne dá, že tu je taký slabý motor, robí toto a toto, a postupne, ak budete odomykať ďalšie a ďalšie, budete ich používať, až budete mať v podstate nakoniec dostupné úplne všetko. Ako vidíte, tu máme za 5 science, momentálne máme 0, a tu máme ďalšie súčiastky, ktoré dostaneme, potom tu magnetometer boom, toto sú nové súčiastky, čo som ešte nepoužíval, používajú sa teda, ako vravím, je tam plugin na viaceré výskumy, ktoré neboli priamo v hre a ešte som s ním nehral, takže budeme to zisťovať spoločne. Pozrieme sa ďalej. Máme tu Astronaut Complex, ďalšia budova, kde môžete získavať kerbíkov. Kerbíci. Máme dostupných 4 kerbíkov na začiatku. Ako keď si všimnete, tak oni sú, každý má iný
inú kariéru. Máme tu dvoch pilotov, máme tu Valentínu a Jebedaja, to sú piloti, potom inžinier a vedec, Bill a Bob, a taktiež, čo vás, čo sú tu, že courage a stupidity, že ako sú odvážni, ako sú blbí, to vás moc nemusí zaujímať, to tam, by som povedal, že asi skôr, akože on to píše, že má to efekt na stabilitu a kontrolu lode, ale moc až nie. Čo vás ale zaujíma, sú tieto hviezdičky. Tieto hviezdičky, to sú vlastne každý ten kerebík, keď prežije ten váš let a vrátite ho späť do riadiaceho centra, viac menej nezraneného, dostane experience a dostane tú hviezdičku, akože už má za sebou nejaké lety a to sa mu vlastne pribúda a čím má viacej tých hviezdičiek, tým dokáže toho viacej. Na začiatku vám dokáže pomôcť pilot so stabilizovaním letu. No ale keď už je taký vyexpený, že má viacej levelov, tak dokáže vám automaticky natočiť loď v smere letu, proti smere letu a tak, ušetrí vám to dosť roboty. Čiže je dobré si expiť tých kerbíkov. Samozrejme potom vedec má možnosť reštartovať vedecké experimenty, napríklad keď idete s pilotom, máte nejaký experiment na palube, spustíte ho, zoberete tie data a ten experiment je v podstate, sú dva typy. Je jeden, ktorý môžete bežať dookola, napríklad odber teploty, to máte teplomer na palube a robíte odbery teploty podľa potreby. Tam sa nič nedeje. Ale máte také napríklad, že testuje tam nejakú rastlinu alebo niečo v nejakom kontajneri. Tak to môže spraviť iba raz ten pilot. On to otestuje, zozbiera tie informácie a koniec. Keby ste mali na palube vedca, tak ten vie resetnúť ten experiment a môžete ho spraviť znova zase na jednom mieste a dostať viacej bodov. Čiže každý má z nich nejakú výhodu. Ako vraví, na začiatku máte 4 kerbíkov dostupných a môžete si za pomerne veľké prachy dostávať ďalších, ale to podľa mňa vôbec nebudete musieť robiť nakoniec, pretože budete mať misie o záchranu kerbíkov na orbite alebo niekde na nejakom mesiaci zapatrošeného a keď to kerbíka zachránite, dostanete ho zadarmo do vašej kolekcie, aby ste ho mohli použiť neskôr. Čiže kupovať kerbíkov, pokiaľ nezabraždíte týchto ostatných, hneď zo začiatku nebudete vôbec musieť. Ďalej tu máme administratívna budova. Tento malý fyzišvor sa stará o politiku celého vašeho riadiaceho centra. Môžete sem zadávať, na začiatku môžete spraviť iba jednu. Tu má koľko tých politík môže byť aktívnych. A tie vám vlastne robia to, že keď dostanete potok, ktorú aktivujete, tak napríklad vám pri úspešnom splnení misie dostanete peniaze, reputáciu a tie science body, tak ale keď budete mať nejakú tú politiku aktívnu, tak tá môže zobrať napríklad z peňazí 5% a v nejakom konverznom profile to prehodiť na viacej bodov v science. Čiže je to celé užitočné, alebo taktiež máte tu takú možnosť, niektoré z týchto je, že máte lacnejšie komponenty na stávanie rakety, lebo tie tiež niečo stoja. Momentálne ale máme na výber dve tieto možnosti. Prvá je toto má na starosti, že vám to dá plus peniaze minus science. Momentálne nemáme žiadny science, takže mi to nič neurobí. A toto mi dá viacej prachov a menej reputácie. Nebudeme zatiaľ aktivovať žiadnu z týchto, budeme potom aktivovať neskôršie. A ďalšiu budovu, ktorú tu máme, je Mission Control. A tu v podstate získavate vaše kontrakty. Tu je dosť veľká škoda, že to není tej slovenčine alebo češtine, pretože s tým môžu mať ľudia celkom problém, ale väčšinou vás zaujíma iba tento fluff, čo je tu okolo, moc nepotrebujete. Čo vás hlavne zaujíma je táto časť, objectives a rewards je v podstate, čo dostanete za to. Niekedy dostávate dopredu peniaze,
a potom po skončení dostanete ďalšie peniaze, reputácia a podobne. Juj, tak a potom dostávate teda ten objektív, väčšinou je tu, že achieve goal. Tu máte, že recover or transmit any science experiment data from Kerbin to achieve this goal. Väčšinou sú to jednoduché veci a keď tam je nejaké parametre, tak sú väčšinou napísané v tomto, tým objectives. Môžeme momentálne zobrať maximálne dva tieto kontrakty, čiže ideme hneď z začiatku spustiť loď, to hociakú, a potom zobrať nejaké vedecké dáta z Kerbinu, to môžeme urobiť hneď na začiatku. Škoda, že môžeme zobrať len dve, no a to, že koľko môžete zobrať, ovplyvňuje. Momentálne ste na úplne takom najzákladnejšom, podfinancovanom riadiacom centre, ale keď kliknete pravým tlačítkom na budovu, tak máte tam možnosť upgradenúť, všetky tieto budovy idú upgradenúť, a niektoré idú 3x, 4x, tuším, niektoré menej, ale keď ukážete teda na upgrade, momentálne napríklad môžeme postaviť raketu iba z 30 častí, čo sa zdá veľa, ale fakt veľa to nie je, pretože každá jedna vec, aj keď natiahujete kábliky medzi raketou, aby to držalo lepšie, je vlastne započíta ako jedna časť, čiže 30 je dosť málo, ale keď by sme to upgradeli, tak môžeme urobiť už 255 raketu z 255 častí a dostaneme napríklad Basic Action Groups. To si ukážeme neskôr. Takisto to platí pre všetky ostatné veci, napríklad pri ďalšom upgrade našej Tracking Station dostaneme väčší vysielací a príjmací výkon. Potom, keď sme upgradeli Mission Control, dostaneme, že môžeme 7 kontraktov. A tak ďalej, a tak ďalej. No z začiatku vás bude asi najviac zaujímať upgradeovanie Vehicle Assembly Building, potom Launchpadu, pretože teraz sme limitovaní na veľkosť 20 metrov, čiže takú 20 metrovú kocku a maximálne 18 tonové vozítko, alebo 18 tonovú raketu, za 50 tisíc by sme si to mohli upgradenúť a už môžeme dať niečo oveľa ťažšie. A v podstate to tak funguje všade. No. Máme tie dva kontrakty. Čo s nimi? Ideme do našeho hangáru. Momentálne nebudeme mať veľa súčiastok, ale budeme mať ten základ. A to musíme začínať vždycky s nejakým riadiacou jednotkou našej rakety. Momentálne máme dostupný iba tento MK1 command pod s našou vlajkou, do ktorého sa zmestí jeden kerbík. Ako sa pohybujeme v tomto Ako sa pohybujeme v tomto hangári, je pravé tlačítko myši, keď držím, tak sa otáčam, kolečkom idem hore-dole a keď držím kolečko, tak zoomujem. Pohybujem myšou hore-dole, tak zoomujem dopredu, dozadu. V tomto našom hangári môžeme hneď pomenovať raketu. Nemusíte to robiť, hlavne za začiatku to možno netreba, pretože tú raketu, čo budete posielať, budete používať možno raz, dvakrát. Ale keď budete mať neskôr už väčšie rakety a chcete si ich uložiť a použiť znova na ďalšiu misiu, tak je dobre si ich nejak nazvať. Dáme raketa MK1 a dáme to uložiť. Tým pádom, keby sme chceli znova otvoriť, počkaj, dáme si tam ešte niečo pod to, tak, keby sme chceli, počkaj, dáme takto, cancel, save, teraz sa nám to uložilo, a keby sme to chceli znova načítať, tak tu ju máme aj s takým malým obrázkom, aj s popisom, že koľko je tam súčiastok, koľko stojí a podobne, klikneme load a ona sa nám načíta, môžeme ju troška prerobiť, upraviť, podľa potreby na tú misiu. Samozrejme, máme tu kopec ďalších tlačítok, tu sú informácie o vašom vozítku, ďalšie informácie máte ináč aj tu, tento engineer report. Toto vám bude svietiť červeno, pokiaľ niečo nesedí. Keby som ja napríklad nadspal, toto sú rakety so solidným pohonom,
zatiaľ stále dobré. Ešte stále mu to nevadí. Počkaj, dajme sa... vyššie, no teraz mu to bude vadiť. Tak. Teraz vidíte, svieti to červeno, nedovolím vám to spustiť raketu, pretože mas je viac, ako môžete ísť z vašeho odpaľovacieho, z vašej odpaľovacej rampy. Máme 30 tón a môžeme odpaliť iba 18 tón. 21, keď sme mali viacej súčiastok, tu by to tiež ukazovalo, taktiež výška nesedí. Tu sú väčšinou také informácie, že keď vás to nechce pustiť, že prečo. Keď chcete zmazať súčiastku, zoberete ju a hodíte ju sem na túto plochu, ona sa zmaže. To, jak som skopíroval súčiastky, je pomocou altu. Všetko, čo svieti zeleno pod tým, sa bude kopírovať, držím alt, kliknem a sa mi to skopírovalo. Môžem to niekam pacnúť vedľa. Takže zmažeme tieto motory. A toto bude také super intro, všetko ostatné si budeme ukazovať neskôr. A čo vás ešte môže zaujímať je tunak zapnúť si symetriu, napríklad to si ukážeme tiež s tými motormi. Zapnú som to teraz na 2 a keď sa sem kliknem, tak oproti je takisto skopírovaný motor. To budeme veľakrát používať, môžete to až tuším na takto dať, pretože sa s tým veľce ľahko stavajú rakety. A taktiež potom je tu snap. Môžete zapnúť, vypnúť. Ja to mávam zo začiatku väčšinou zapnuté, pretože chcem, aby sa mi to, ako vidíte, prichytávalo v určitom uhli, lebo keď to vypnem, môžem si to v podstate dať hocikam a môže vám vzniknúť nesymetrická raketa, čo spôsobí neskôršie problémy. Takže to zapneme. No, našou úlohou je momentálne, tu nám ukazuje, keď si to pozrieme tunak, môžeme aj tunak. Vidím, že tu máme na to viacej tlačítok. Tak, tu nám ukazuje, ak sa to bude dať prečítať, že máme vystreliť hociaké vozítko a potom zozbierať hociaké data z karbínu. To nám splní tie dve misie. OK, teraz počkaj, to vypnem. Tiež sa s tým musím troška pohrať. Tak, vypneme to. No, hociakú loď môžeme vystrieliť smerom hore. Práve momentálne máme docela málo súčiastok. Mystery Goo máme dokonca dostupné, zaujímavé. A tu vám ináč ukazuje, že toto je kontajner na získanie, na robenie experimentu. A tu vám ukazuje, že to není použiteľné znova. Ale keď je tu resetable, tak vedec to vie znova nastaviť. Tam by som vedeli, že väčšinou býva popis k tomu. A tu není viacej info. Počkaj, viacej info k tomuto? Tomuto je viacej info. To je vlastne toto na boku. A takto pravým tlačítkom sa to aktivuje. Takže potrebujeme padák na našu prvú loď. Tak. Ďalej motor. Momentálne toho viacej nezvládneme. Toto nám splní tie prvé misie. Lenže... ja chcem ísť troška o krok ďalej. Zobrieme si tieto fin, aby sme boli stabilizovaní. A urobíme tu 1, 2, 3... Ďalej tu máme tieto action groupy. Tá staging. Toto vám ukazuje, v akom poradí spacom sa bude aktivovať tá grupa. Čiže keď dáme napríklad, podľa toho, jak to svieti, tento spodný motor sem dole, a keď už budeme mať raketu na štarte a zmačknem space, tým sa aktivuje táto grupa, čo je úplne najspodnejšie a vždy to pôjde smerom hore. Čiže aktivuje sa ten motor. Tento motor sa nedá nejak moc ináč ovládať, pretože je to na tuhé palivo, len ho zapnete a ide to jak prskavka, alebo teda jak, ne prskavka, jak normálny ohňostroj.
smerom hore v konštantnou rýchlosťou, nemáte nad tým kontrolu, až kým nevyhorí palivo. Ja dám ale nad sebou 3 na schvál. Alebo môžeme dať aj 4. Dáme aj 4. Poďme, tak. Tak, pridáme plus a posunieme tento úplne na spodok, čiže sa aktivuje najprv tento, potom tento, potom tento, a nakoniec tentok. A pridáme pomocou tohto multiplikátora 4 takéto. Dobre, to rovno. A ešte sem. Tak. To by nás malo udržať stabilných. A to je troška taký trik na tieto solidné pohony, že keď ja zapnem ten tok, ten nás bude pekne niesť smerom hore, ale keď už bude dohárať a ja zapnem ten druhý, tak ten prepálí ten tok, vyhodí ho do vzduchu a pôjdeme ďalej, ako keby sme ho odhodili. Ono sú potom na to také súčiastky, ktoré proste strčíte medzi jednotlivé komponenty, a ktoré vám dovolia ten komponent odhodiť buď dole, alebo do boku. Záleží podľa toho, čo je to za súčiastku. To ale uvidíte hneď, ako splníme nejaké tie misie. Pozriem, či tu ešte nemám nejaký užitočný komponent. Zobereme si tento Mystery Goo a dajme si 2 sem na kraj. Urobíme experiment hneď na začiatku a potom počas letu. To by sme mali mať. Myslím, že či ešte jeden padák by sa tam nehodil. Je ten padák. Tu je? Tu je. Problém je, že nemáme ho tu ako capnúť. Toto nie je taký, čo by sa dal capnúť na kraj. No nevadí. Tak poďme na to. Dáme si save a launch. A sme na štarte, naše odpaľovacie zariadenie, teda odpaľovacia plocha je taká dosť staručička. Zapnem pomocou T-čko, alebo tu si môžete kliknúť na SAS, to je vlastne stabilizátor, čiže Kerbík vám bude pomáhať s riadením a vlastne vám nič iné neostáva, len ako mačknúť space a pozerať, ako sa spustí raketa. A potom budeme mačkať space ďalej, aby sme prepálili a aktivovali tie ďalšie rakety. 3, a počkať, urobíme takto, Observe Mystery Goo. Dostali sme nejaký ten science, uložíme si ho, dáme keep experiment. To znamená, že ten experiment by sa mal... Myslel som, že sa uloží priamo do tejto kapsle, ale musíme asi necháme ho tam zatiaľ. On sa dá zobrať Kerbíkom, ísť von a kliknúť na túto jednotku, čo robila ten experiment, zobrať tie experimentálne data a strčiť ich do kapsle. To je na tom, že keď náhodou pri vstupe do atmosféry vám niečo zhorí, čo väčšinou sa stáva zo začiatku, tak nestratíte tie body, lebo tie body musíte vrátiť späť úspešne do vašeho, totiže recover vessel, do vašeho riadiaceho centra. Poďme teda na to, ešte dáme, môžeme urobiť jednu vec, a to je crew report. Dostaneme body, to si uložíme, to ako keď sme spravili experiment. Taktiež môžeme urobiť EVA. To sme vyliezli von. Klikneme na Kerbíka a dáme EVA report. Že ako sa nám darí vonku. Tak, keep experiment, môžeme to dočiahne tam? Dočiahne, dáme collect data. Tak. A teraz máte data Kerbík v sebe uložené. A keď dáme Bčko, vlezeme donútra, malo by sme mať tu na... Dajme robiť 3. OK. Myslím, že tam budú 3 uložené data, ale sú len 2 zatiaľ. Takže poďme teda konečne na ten štart. Zapneme SAS, 1, 2, 3 a ideme. Vyrazili sme. Tu vidíte, koľko nám ide palivo dole. Keď sa to priblíži ku koncu, zapneme druhú stage pomocou space teraz. To nám odpálilo ten spodok. Strácame troška stabilitu pomocou tlačítok, ale to môžeme ešte regulovať. Hop, zabudol som zapnúť ten druhý motor, tak. Naberáme celkom slušnú rýchlosť. Počkáme, kým nám dohorí motor. Skoro 1000 m za sekundu.
A je to, vyhorel nám motor, už sa o nás stará iba gravitácia. Keď mačkneme M-ko, vidíme mapu, dostávame sa do výšky 74, no tam bude troška klesať kvôli odporu vzduchu, ale okolo 70 tisíc metrov, 70 kilometrov by sme to mohli zmáknuť. Momentálne ale nemôžeme robiť EVA, že by sme vyliezli vo vesmíre počas letu. Teraz sme na orbite, tam tu zahlásilo. Observe Mystery Goo, dostaneme ďalšie body, urobíme crew report. Viete, čo sa stalo? Mali sme pozbierať, už viem, čo to robí. Keď sme boli vonku, mali sme zobrať tie data aj z tejto kapsle asi. A potom ich tam zase vložiť, aby sme mohli spraviť znova ten crew report. Takto sme to troška asi spackali. Keď tam teraz crew report, tak je to síce pekne 4,5. Nevadí, keď pristaneme, ak to teda prežijeme ten pád, tak to skúsim urobiť znova. Tu sme samozrejme dostali nejaké tie rekordy. Čiže sme splnili teda misiu, to môžeme vymazať. Splnili sme ďalšiu misiu. Tu sme prerazili rekordy, za to dostaneme vždy nejaké peniaze, bod na science a taktiež reputáciu, alebo to bude asi experience, ne, to reputácia definitívne. To sú také informačné, tu vám to vždy svieti, že ste niečo splnili a taktiež vám to tu ukazuje pri tomto, že ste splnili ten goal. Teraz by ma zaujímalo, či môžem ísť sem. Ale cene nemôžem akceptovať vlastne ďalšie kontrakty, lebo môžem maximálne dve, takže to nás nezaujíma, môžem to vypnúť. A my v podstate už sa rútime smerom dole. Dám sa na schvál teraz takto vodorovne, aby sme mali čo najväčšiu plochu pri ceste dole a moc nezrýchlili, tak aby sme sa nerozpláskli o zem. Možno ešte začnem rotovať. Tunak na mape môžeme pomocou bodky a čiarky môžete zrýchlovať čas. Momentálne, keď ste v gravitačnom poli nejakého telesa, môžete len o 3, ale keď sa dostanete vyššie, tak sa dá zrýchliť ten čas o veľmi veľa. Lebo tie cesty, keď si počkáme ešte, tie cesty medzi, toto je len váš malý kúsoček z začiatku, kde sa budete trajdať, ale keď pôjdete ďalej, tak už medziplanetárne lety budú trvať veľmi dlho a to zrýchovanie času a varpovanie medzi jednotlivými miestami bude absolútne nutné. My sa blížime smerom k Zemi pomerne veľkou rýchlosťou a treba mať na pamäti, že padáky sa dajú otvoriť iba v určitej rýchlosti a v určitej výške. Momentálne sme červení. Počkaj, budem snažiť to držať. Možno začnem rotovať, by nás to mohlo aj spomaliť. Joj, dúfam, že nám nezhorí padák. Lebo sme išli fakt vysoko. Skúsim takto rotovať a snažiť sa spomaliť sa. Ó, ideme moc rýchlo. Dopečí, zmačkol som padák, to sa urve. Shit! To nie je dobré. Ojoj. Okej, dáme escape. A vrátime sa do revert vehicle assembly, to znamená, sa vrátime sa do toho štartu. A upravíme troška našu loď, aby sa tam kerbík takto nerozplácol, lebo sme sa vrátili vo veľkej rýchlosti smerom dole. Budeme sa musieť spomaliť. No, máme dve možnosti. Dáme preč jeden motor. Alebo to môžeme spraviť tak, že pridáme jeden motor. Tak. Toto som ešte neskúšal, ale vyskúšame to. Že necháme si tento posledný motor ako zálohu. Keď pôjdeme smerom dole, tak aktivujeme tento posledný motor a budeme s ním brzdiť. Uvidíme, čo to spraví.
OK, čiže rýchlo spravíme to, čo sme robili predtým. Takto, Observe Mystery Goo, Crew Report, Keep EVA. Odkde si? Si. Teraz EVA Report, Keep. A skúsme odtiaľ Take Data, dobre. Collect Data. Dobre, a teraz Kirby by mal mať... Tu je Store Experiments 3. Teraz to sedí, dobre. Tak toto má byť. OK. 3 a je to. Dobre, sme pripravení na štart. Máme SAS 3, 2, 3, 1, 2, 3, ideme. Samozrejme, raketa sa vie troška ovládať pomocou V a SD. To sú jediné tlačítka, ktoré vás by mali zaujímať teraz. Uvidíme, kam sa dostaneme, do jakej výšky s týmto zvýšeným nákladom. Wow. Neskoro dávam ten space. Tak. A teraz nezmačkneme space znova, necháme to dohorieť. Nebudeme mať zrovna tak, asi takú rýchlosť, jak sme mali predtým. Ani takú výšku nedostaneme. Dostaneme sa po 25, pretože máme jeden ten motor navyše. Ale to nevadí, naše misie to splní. Môžeme troška zrýchliť čas. Počkám, kým bude tunak blízko nule. Urobíme to, na to bude vlastne tá najvyššia hodnota, akú sa dostaneme. Tak, Observe Mystery Goo. Jo, Keep Experiment. Crew Report. Keep. A EVA spraviť nemôžeme, lebo na to musíme upgradenúť jednu budovu. Teraz ideme smerom dole. Zase to troška zrýchlíme. Problém je, že sa neotočím. No. Ejha. Ale technicky môžem otvoriť padák teraz. Takže keď dáme... No, už nemôžem. Koniec. Toto není dobré, zlikujem smerom dole. To si myslím, že to vytočím. Shit! OK, vrátime sa späť do našej budovy. OK. Máme tu nejaké iné možnosti, ako zabraniť rozkvačnutiu sa o zem. Chýba mi tu totiž to jedna súčiastka, ktorú by som použil na zabrzdenie. OK, tak urobíme to takto. Toto dáme preč. Toto dáme sem. Dáme to ale 4 krát. Nie, dáme to ešte o jeden menej. Dobre, to nám bude stačiť. Mohli by sme nacpať ale viacej týchto krídielok, to by nás spomalilo. Snáď. No uvidíme. Skúsime to takto, nemusíme ísť hneď na začiatok tak vysoko, lebo fakt nedá sa tomu zabrániť tomu pádu dole. Ale stále môžeme spraviť, získavať tieto. Tak, keep, tieto data, keep, EVA report, keep, take, collect, a všetko store, tak, a to asi ulesť donútra, start. To sme posplňali. Chcel som, že urobím si pekne hneď zo začiatku. Z začiatku kopec misií, ale teda, že kopec rekordov. Ale očividne... som to troška prehnal. Uvidíme, či teraz sa nám to podarí zmáknuť. Dostávame sa do výšky... 15 kilometrov. Ja držím tlačítko
V-čko dopredu, aby som získal takú balistickú trasu a tým pádom neletel dole ako šuter, ale troška išiel tak zarovno, čo nás spomalí pekne, to vypadá jak taká balistická strela. Ja počkaj, chcel som ešte urobiť to Excerpt Mysterigu v letku, tak Keep Data, Crew Report, Keep Experiment, tak a už si to svištíme smerom dole. Takhle by to mohlo byť lepšie, zrýchlime troška čas. No už nepadáme jak taký šuter. Ja by som povedal, že letíme dokonca. Wow, wow, wow. S tým normálne letím. Čiže troška spomalím čas. Koľko máme elektriky? Musíme pozor dávať na elektriku, lebo keď nám to dojde, vypne sa nám SAS. A neviem, či sa dá potom otvoriť padák, keď nie je elektrika. Ale ináč normálne s tým letím. Neviem ako, ale letím. Možno nebudem potrebovať ani padák na pristáte. Toto musím sledovať, ešte máme 6 jednotiek elektrickej energie. Zdvihneme čumák. O, hore, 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 hore! Ha, to letí! Aha! Tak. Á, prežili sme to! OK. EVA. Tak. Dáme crew report, ne crew report, EVA report, tak. Keep experiment a potom zlezeme dole. Pustíme sa a znova urobíme EVA report. Počkať. Nie, musíme to najprv tu nejak vložiť. Store experiment. Tak. Keep experiment, store experiment, tak, dobre. Collect data a vložíme ti data store experiment, tak, 6 experimentov sme spravili, to je tuším maximum, čo môžeme momentálne urobiť. F-kom sa chytíme, vylezeme hore a vlezeme do našej kapsle, pôjdeme sem, recover vessel a máme úspešnú misiu, prvú za sebou. Tu vám dá výpis, čo sme všetko získali a za čo. Zaujíma vás, koľko ste dostali science, to je totok. A toto spodné vám ukazuje, koľko máte dokopy, aby vás to neplietlo potom. Parts, to je, že keď ste dokázali dostať späť nejaké súčiastky, dostanete za to späť taktiež prachy. Nie v plnej hodnote, ale lepšie ako nič. Jebedaja dostal 1 XP a to je vlastne všetko. Dáme done. Máme 38,6 bodov. Science na minutie, môžeme to hneď minúť tunak na tieto motory. Máme potom dokonca storage decoupler, storage quadcore, to sú veci, ktoré som zatiaľ nepoužíval, ale pozrieme sa na ne neskôr. Tunak z týchto vecí tu máme ďalšie, to čo vás zaujíma najviac, aby sme získavali science body. Tu je teplomer a magnetometer boom. Tak to zoberme. Ostalo nám 28 bodov. Máme tu za 20. Ešte môžeme niečo zohnať. Čo tu je? Toto je oceanografia. To sú všaké veci, čo som v živote nevidel. A to sa mi ľúbi. To sú všetko na experimenty. Napríklad asi na nabratie vody a podobne. Universal Storage Mystery Goo Container. To vyzerá cool. Decoupler. Toto je veľmi dôležitá vec. A radiálny decoupler... Kde? To je takýto kruhový, len taký malinkatý by tu mal byť niekde. Scan radar. To sa mi páči. A tu je. Dobre. Máme nejaké nádrže?
Máme takéto malé fuel tank. A väčšie... Väčšie sú až tu. Ja by som išiel na viacej science. Tak, ostalo nám 13 bodov. Môžeme za to ešte niečo, tu máme 18, to stojí, a toto stojí 20. Takže to si ešte počkáme. A keďže sme si to odomkli, budeme mať teraz viacej súčiastok priamo v našom stavebnom domčeku. A teraz takže tu máme tento fuel tank, ten na tekuté palivo, lepší solid booster, motor, to tu bolo, decoupler, super užitočná vec, service bay, ten na ukladanie vecí, fin, to sme mali, pristavacie nožičky, to sú nám zatiaľ není treba, heat shield, veľce užitočná vec, antenky na komunikáciu, ďalšie vedecké nástroje a potom to je zaujímavé. Toto je voda, ale na čo to je dobré? Voda a oxygen. S týmto sa ja budem musieť asi pohrať a zistiť, čo je čo. To bude asi na toto. Či? Ne, to sa dáva z boku. Oxygen. To sú možno veci nutné na experimenty. Ťažko povedať, ale zistíme, keď nám to bude treba. Magnetometer. Je to stačí cen? Nezdá sa. Čo tu máme ešte? Toto je na meranie v oceáne. Cool, cool. Budeme skúmať Kirby na všetko naokolo, ale to až v ďalšom dieli. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.